Vstúpiť do dobrovoľnohasičského zboru obce je rozhodnutie, ktoré prináša nielen príležitosti na službu občanom, ale poskytuje aj neoceniteľné skúsenosti a osobný rast. Keď som prvýkrát prijal pozvanie do zboru, nevedel som, aký hlboký vplyv to bude mať na môj život. Každá skúsenosť, či už je to hasenie požiaru, technická pomoc alebo záchrana, mi dala možnosť ukázať svoju odvahu, odbornosť a skúsenosti spolupracovať v tíme. Okrem toho mi zbor poskytol príležitosť rozvíjať sa ako líder a zlepšiť svoje komunikačné a organizačné schopnosti. Učil som sa pracovať pod tlakom, rýchlo rozhodovať a riešiť problémy v dynamickom prostredí. Zbor mi dal nielen praktické zručnosti a skúsenosti, ale aj cenné životné lekcie, ktoré ma posunuli vpred a urobili ma lepším človekom. Je to príležitosť, ktorú by som nevymenil za nič iné na svete. Som v tomto zbore už 4 roky a hneď pri prvej návšteve ma veľmi oslovilo množstvo činností, ktoré sa tu dajú robiť. Najviac ma však oslovila prvá pomoc, ktorej sa chcem do budúcna rozvíjať a je mi tu umožnené vďaka pravidelným cvičeniam, na ktorom sa nachádza množstvo modulových situácií. Tieto cvičenia sú veľmi dobrou formou prípravy do výjazdu a veľmi sa teším, keď budem môcť nadobudnuté informácie zúročiť. Pre vstup do dobrovoľného hasičského zboru obce Jaslovské Bohunice potrebné, aby si splnil niekoľko podmienok. A to je vek minimálne 18 rokov, dobrý zdravotný stav a fyzická zdatnosť. Jednou z podmienok je aj absolvovanie základnej prípravy členov hasičských jednotiek v rozsahu 40 hodín, ktorá sa štandardne koná počas dvoch víkendov. Ale to, čo ti ponúkame my, je to, že ťa naučíme pracovať s rôznymi vecnými prostriedkami, ako sú čerpadlá, bíly, vyslobodzovacie zariadenie či letecká technika. Taktiež sa naučíme, ako zvládnuť a ošetriť zranenie rôzneho rozsahu, prácu a pohyb v zadimenom priestore či záchranu z vodnej hladiny. Taktiež máš možnosť absolvovať psychologické vyšetrenie pre získanie spôsobilosti viesť vozidla s právom prednostnej jazdy a pôsobiť u nás ako technik strojník. Ak máš záujem o vstup do našej jednotky, môžeš nás kontaktovať na telefónnom čísle 0908 799 055 alebo na Facebooku Hasiči Jaslovské Bohunice. Ak máš záujem nahliadnúť do našej práce a dozvedieť sa o nás niečo viac, pozývame ťa v sobotu 23. marca medzi 10. a 14. hodinou do priestorov dočasnej zbrojnice v kasárne. Tešíme sa na teba.